Byť úspešný znamená byť pripravený. Ponúkame vám mega výhodný rybársky set, podložku, sak a váhu za super cenu. Polstrovaná rýchlostnúca podložka má rozmery 100x60 cm, je skladná a v batožine nezaberie veľa miesta. Veľký kaprový sak na prechovávanie rýb má rozmery 120x85 cm a bezpečne zvládne aj tie najväčšie úlovky. Treťou položkou je kvalitná rybárska váha až do 22 kg s metrom. Celý set teraz kúpite len za 19,30 €. Byť úspešný znamená byť pripravený.